cestou stále stretám ľudí, čo si sami v bruchu budí. Trikrát prdne ma to značí, že sa na mňa sračka tlačí. Lenže ľudí plná cesta, hovno v ryti nemá miesta. Ani kríčka, ani stromu, keby som bol aspoň bližšie k domu. V tom mi úsmev na zrak skočí, 500 metrov hajzel z očím. A tak do behu sa beriem, lenže sa neposeriem. V behu odvezujem remeň, odopnem si gombík jeden. Už som celkom blízo hajzla, v tom sračka do gatí šmajzla. Už som celkom bez nádeje, sračka po nohách sa leje. Čo to máte za to? V tom zarevem preukrutne, mocným hlasom do vetra. Veď chýbalo pol metra. The end. Slušne, Vlasto, slušne. Veď iba slušné. Nie, to som najlepší nováček. Motherfucker.